Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer. Milí priatelia, Vianoce sa nebezpečne blížia a tak aj my dnes začneme teda takou sviatočnou témou. V rôznych krajinách sveta oslavujú Vianoce trošku inak. Vo Fínsku rozdávajú darčeky trpaslíci, v Lotyšsku má vianočná večera až 12 chodov a Taliani majú miesta Ježiška čarodejnicu Befanu. To som ani nevedela. Vážne, to som ani nevedela. Hej. Volávate si, hej. Vo veku do 6 rokov života verí v Ježiška viac ako 75% detí. Po 8 rokoch života je to len niečo cez 40% a po 10 rokoch menej ako 10%. Tak, dokedy ste verili vy v Ježiška, to si povieme o malú chvíľu. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Tomáš Hudák. Dobrý večer. A Marian Lečko. Dobrý deň. A von s pravdou. Ktorý ja sa... ešte veríte, tak. Ja sa musím priznať, že ja si myslím, že ja som dosť dlho, aj keď som už tušil, vedel, mne to vyhovovalo, že to je také, že to bolo, že to malo tú svoju. Ale my sme dokonca so súrodencami potom, ale si to tak rozoberali, lebo u nás sa vždy na štedrovečernom, pri štedrovečernom stole sa čítala tá Biblia, tak sme rozmýšľali nad tým, že vlastne, že kedy si to prehodili oni, lebo predtým, neviem, či si všimli z Biblie, nosili traja králi darčeky a nám to prišlo, že je to trošku nefér, lebo predtým chodili traja, čiže aj viac darček bolo tých darčekov, že ten Ježiško donesol len ten... Neunesie. A my sme sa normálne, my sme to celé začali rozoberať, ak sme to študovali a prišli sme na to, že aj tí traja králi boli takí, ako presne sme my pred Vianocami, že viete, ak už je ten zhon a už nič nevieš zohnať, tak rýchlo ideš na pumpu a kúpiš... kúpiš nejaké ponožky a v ich prípade to bol, lebo oni boli traja, Olinka vie, Gašpar, Melichar, Baltazar, tak ten Baltazar na tých ťavách niesol tiež ponožky. A oni prišli, vravia, ty máš čo, vravia, ja mám zlato, ty, ja mám kadidlo, ty, ja mám ponožky, že nestihol som. Tak a oni mu povedali, tu máš mirhu, zahod tie ponožky, neviem, či viete, mirha, to bol ten osviežovač na ťavy, jak máte v autách. Podobne to. Dezodor. Takže vlastne, aby ste vedeli tú celú príhodu, že jak to reálne bolo. Tak chápem, prečo Marha, stále veríš. No. Marha, to je iné. Áno, ja len ešte tak na okraj, jedna moja kamarátka, manželka slovenského básnika mi povedala, vieš, čo som si našla na Vianoce pod stromčekom? Opitého manžela. Ale ja som teda verila, každé Vianoce mi Ježiško nosil bábiku. Krásnu, tešila som sa z nej, hrala som sa s ňou a na jar mi zmizla. A na ďalšie Vianoce som znova dostala babiku, veľmi sa jej podobala, len mala iné šaty. A takto sa to opakovalo niekoľko rokov a môj ujo, ktorý ja predpokladám, že až do samej smrti veril, že Ježiško nosí, mi povedal, že Olina, vidíš, taká smola, koľko si mohla mať bábik, keby si to nebola zašantročil. Mám taký pocit, že tak ako vy všetci, a ja som vo viere v Ježiška prešiel tromi fázami. Veril som v Ježiška, neveril som v Ježiška, sám som bol Ježiško. Dúfam, že prídeš aj k nám. Ja. Nikde tak chválu. Hovoríte tak žartovne, a toto je ale vážna vec, a ja stále verím. Ja stále verím, rovnako verím, že existuje Mikuláš, tak som ho stretol, niekoľko Mikulášov. Anielov poznám niekoľko, aniel strážnych, aj takých ostatných, ako poletujú okolo mňa. A s čertom som sa stretával roky dokonca. Ono to bola to čertica, ale však to je jedno. Čo vám budem hovoriť, bolo to náhodou v tom pekle, to nemusí byť také zlé. To som chcel tým povedať. No a teraz, keď je taký problém s parkovaním, som zistil, a to je, ale bude mať doma zle nedobre, lebo som zistil, že moja žena lieta na metle kvôli parkovaniu. Tak.
Ja k Vianociam len toľko, že ja Vianoce naozaj milujem. Veľmi, veľmi mám rada Vianoce. Od detstva až dodnes. O to viac ma mrzí tá šialená komercionalizácia, alebo ako to mám nazvať. Všetci dobre viete, o čom hovorím. Plné obchody, plastov, lacných, kadejakých, v októbri už koledy a tak. Proste toto ma naozaj veľmi mrzí. A čo ma ešte viac mrzí, aký názor na to, alebo aký vzťah k Vianociam majú mladí ľudia. A poviem vám k tomu len jedno. Viete, čo najviac trápi v súvislosti s Vianocami mladých ľudí? Na ktorú stranu taniera si pri štedrovečernej večeri položia mobil? To úplne vážne v rádiu alebo kde zaznelo, že toto ich trápi, či môžu mať mobil, či sa to patrí a na ktorú stranu taniera. Či k nožu, či k vidličke. No, tak kde sme to dospeli? Závisí o tom, či je už vypražený. Vieš? A či je to predjedlo? Tak. Alebo... Ja som mala v detstve ten istý problém.